16. storočí sa v Európe objavili traja významní renesanční myslitelia. Erasmus Rotterdamský, Thomas More a Niccolò Machiavelli. Každý z nich sa snažil pochopiť svoju dobu, prechod medzi stredovekom a novovekom a navrhnúť, ako zlepšiť spoločnosť. Hoci sa v mnohých názoroch líšili, všetci verili, že vzdelanie je základom lepšieho sveta. Renesancia bola zároveň obdobím veľkého technického pokroku. Vynálezcovia zdokonaľovali výrobu v textilnom, stavebnom aj zbrojárskom priemysle a vytvárali nové nástroje, ktoré používame dodnes. Napríklad vysokú pec, mechanické hodiny, arkebúzy či okuliare. Najvýznamnejším technickým objavom sa však stala kníhtlač, ktorú v polovici 15. storočia vytvoril Johannes Gutenberg, nemecký zlatník z Mohuča. Gutenberg prišiel s prelomovým nápadom. Pohyblivé kovové písmená sa dali skladať do textu, natierať farbou a tlačiť pomocou lisu. Po vytlačení sa písmená rozobrali a použili znova. Tento postup umožnil rýchlu, presnú a opakovateľnú výrobu kníh, čo bolo dovtedy nemožné, pretože knihy sa prepisovali ručne. Knihy sa tak stali dostupné širším vrstvám obyvateľstva a kníhtlač sa rýchlo zaradila medzi najdôležitejšie vynálezy v dejinách. Jednou z najvýznamnejších osobností renesancie bol Leonardo da Vinci, umelec, vedec a konštruktér. Navrhoval stroje, ktoré mali uľahčiť prácu a zlepšiť život, vrátane obrneného vozidla pripomínajúceho tank. Zaujímal sa o geometriu, mechaniku a prírodu. Svoje pozorovania si zapisoval do denníkov a ako jeden z prvých systematicky opisoval matematické zákonitosti v prírode. Renesančné myslenie sa prejavilo aj v prírodných vedách. Humanistickí učenci študovali staré rukopisy a skúmali človeka i vesmír. Poľský astronóm Mikuláš Koperník po tuhoročnom pozorovaní nebeských telies dospel k revolučnému záveru, že Zem nie je stredom vesmíru, ale obieha okolo Slnka. Presne opísal dráhy planét a jeho teória zásadne zmenila dovtedajšie predstavy o vesmíre. Spočiatku vyvolala odpor, no stala sa symbolickým koncom stredovekého myslenia a začiatkom novoveku.